Pamätná izba sakrálnej výšivky Márie Hološi vznikla v roku 2017 v budove rímskokatolíckej fary v Cíferi. Autorkou koncepcie expozície je Eva Cisárová Mináriková. Mobiliár navrhol Andrej Botek. Veľkú zásluhu na vzniku má aj vtedajší správca farnosti Jozef Švárc. V tejto jednej miestnosti sme nainštalovali všetky práce, ktoré sa nachádzali v depozite kostola svätého Michala v Cíferi a ktoré boli vytvorené koncom 19. a začiatkom 20. storočia vyšivkárskou školou Márie Hološi. V roku 1896 sa v Budapešti konala mileniálna výstava, pre ktorú škola v Cíferi pripravila veľkú kolekciu sakrálnych diel. Z tejto kolekcie pochádza aj oltárna plachta Antependium v slonovinovej farbe. Je vzácne nielen svojim vekom, ale aj náročnosťou prevedenia výšivky. Ak sa pozrieme bližšie na tie kvetiny a úponky, tak zistíme, že je celá výšivka realizovaná hodvábom španielským, naturálnym, ktorý je vo farbe slonoviny. Je na vytiahnutých nitkách po útku a osnove a kvetiny sú také bajné kvetiny ešte z talianskej renesancie. Môžeme tam nájsť vlastne úponky akantové, môžeme tam nájsť také bajné kvety tulipánovité a v strede je kríž, ktorý je vyšitý veľmi zložitými väzebnými technikami a ukončenie je tiež vlastne výšivkou. Kontinuálne vročením je ďalšia práca významná, ktorá je vlastne z roku 1901. Antependium má v strede kvadrilob s poslednou večerou vyšitý úplne opačne k tejto práci najjednoduchšou výšivkovou technikou s tonkovým stehom v kresbe, kde je Kristus a apoštoli na poslednej večeri. Pás plátna z oboch strán doplňa červená kresba révových úponkov so slnečnicami, prerušených vždy dvoma medailónmi opäť portrétovo charakterizovaných hlav apoštolov. Antependium kríž je vyšité zlatou niťou na prírodnom hodvábe. Nesie na sebe medailón s jednou kresbou, výšivkou hlavy Krista s aureolou a magickým pohľadom očí. Pod krížom sú adorujúci anielikovia, ktorí klačia v snežienkach a mne pripadá, že je to ako prenesená kresba uhlíkom, lebo je tam veľmi silná diferenciácia tej hrúbky pritlačenia kresby s uhlíkom, jemnučká a výraznejšia. Táto stredová centrálna kompozícia je obklopená narcismi, ktorí sú plnou výšivkou urobené. Tuto je zase ten mienunky stonkový steh a zlatá výšivka vo väzbách. Je to pozamentierskými strápcami obklúčené. Mariánske Antependium z roku 1923 je najužšie, pretože bolo pravdepodobne určené pre bočný oltár. Vzniklo ako jedno z posledných prác z dielne Márie Hološi už v čase prvej Československej republiky. V tomto období pracovala len s desiatkou vyšívačiek. Už na prvý pohľad je z vystavených diel najfarebnejšie. V tých rozvilinkách sa vlastne stáčajú laliovité kvetiny a tulipánovité. Tulipán bol aj znakom spolku Izabela a keď sa prizriete k tým piestikom tulipánov, zistíte, že to je tam úplne také kaleidoskopické čarovanie s kryštálikmi, s pelom, s tyčinkami a v centre je mariánsky znak Mária, krásne logo vyšívané na podloženom kartóne, to je príložný steh so zlatom, ktoré je podľa mňa excelentný na práca s písmom. A tu v strede
vidíte srdiečko dole. Srdiečko bolo obľúbené od stredovekých čias, keď chodili putujúci vyšívači z hradu na hrad a mali v obľúbe srdiečka. Jedna moja študentka urobila takúto srdiečkovú bombonieru tých jemných vyšívkových techník. Ciferi, okrem samotnej výšivkárskej dielne spolku Izabela, fungoval aj dom svätej Alžbety, ktorý sa okrem vzdelávania františkánskych mníšok venoval aj výšivke. Práve v tejto dielni vzniklo niekoľko diel pod autorským vedením Márie Hološi. Tento ornát sa volá kazula, v preklade je to z latinčiny domček. Je to také niečo ako pončo vlastne, ktoré má otvor hore a zakrýva celé telo kňaza, a keďže vtedy boli obrady tak, že kňaz bol otočený chrbtom k veriacim, tak tá chrbtová časť bola dominantná. A tento vlastne tvar kríža sa volá dorzálny kríž, to znamená chrbtový kríž, a ten bol v stredoveku veľmi dôkladne vyšívaný rôznymi výjavmi utrpenia Krista, Panny Márie alebo svetcov. V tomto prípade je to venované svetomu Františkovi, pretože dom bol svätého Františka. A celá kazula je z veľmi excelentného bieleho ripsu, ktorý bol veľmi zničený. A ten celý dorzálny kríž je vyšitý na zlatom podklade s pozamentierskými strašne rôznorodými materiálmi. A sú tu vlastne kvetinové medailóny, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A v strede máme excelentný zase výjav maľby ihlov, vyšivku svätého Františka, ako skladá z kríža Krista. A je to jediná vyšivka krajinomaľby. V roku 1896 bola vyšitá zlatá kazula ako dar Františkovi Jozefovi na mileniálnu výstavu. Pre Ciferský kostol vznikla druhá variácia tejto kazuly, a to v roku 1899. Zase je to zadná strana, ktorá má ale centrálnu kompozíciu so znakom JHS, a na stred je komponovaný celý takýto vegetatívny úponkový meander, ktorý je vlastne vyšívaný zlatou plochou niťou na podloženom špagátiku voskovanom. Tá kresba tej linie tých halúzok s rozvilinkami, a na tých rozvilinkách sú zase také bajné kvety. To sú granátové jablká. Tu je karafiát, ale v rôznych väzbách. Každý lístoček má inú väzbu. Listy tých úponkov sú ukončené akantovými listami, teda halúzky tých lístkov akantovými listkami. A medzi tým sa preplietajú také bežnejšie tulipániky, margaretky, aj žalude dubu, potom zväčšeniny nejakých margaretovitých kvietkov. A celá kompozícia vlastne je tá istá aj v prednej časti. To sa volá husličkový strih, aby mohol kňaz rukami manipulovať. Táto kazula na výstave v Paríži pomohla získať spolku Izabela zlatú Grand Prix. Lebo celý spolok dostal Grand Prix a Mária Hološiová striebornú medailu. V roku 1900, keď bola Eiffelová veša postavená, tak tam rakúsko-uhorská monarchia mala veľký pavilon na výstave tváre Kremnickej veže. Ďalší typ rúcha omšového je pluvial, ktorý je polkruhový, ktorý vlastne pripomína aj kráľovské vlastne tie polkruhové rúcha. A pluvial sa nosil na kazuli, keď sa išlo do sprievodu. V chrbtovej časti má vždy takúto štítovú kompozíciu.
ktorá ešte poukazovala ako keby na kapucňu. Čiže on sa viaže na kazulu zlatú aj v tej ornamentike. V prednej časti je vždy pluviál uchopený sponou kovovou. Charlotte Zichy, patronka školy, sprostredkovala od roku 1892 viaceré objednávky pre šľachtu z okolia. Na objednávku samotnej Charlotte Zichy vznikla kolekcia rúch na smútočnej rodinné oslavy a na počesť jej rodičov. Vo vitríne vidíte práve tú prednú časť kazuly, husličkový strih, ktorý som spomínala, kde vlastne bolo možné manipulovať s rukami, a v tomto v prednej časti je vlastne prispôsobená aj tá kompozícia tomuto účelu. Nájdeme tú vyšívku, ktorá je urobená celá zo strieborných a bielých hodvábov. Zo strieborných nití je vlastne ten centrálny kompozičný révový motív, ktorý nesie v sebe kvietky, ktoré sú realizované vlastne jemnou vyšívkou striebrom a flitríkmi, a tá väzbička vyšívková sa volá uzličkový steh. Táto kolekcia bola doplnená ďalšími rúchami a vidíme pred sebou chrbtovú časť dalmatiky. Dalmatika je najarchaickejší typ rúcha, ktorý vychádzal z byzantského rúcha a mal tieto rukávy. Potom sa už neskôr dalmatiky nerobili, ale v ciferskej zbierke sú dve dalmatiky. Tu vidíte chrbtovú časť, ktorá má podobnú tú centrálnu kompozíciu úponkov s kvietkami. A na druhej dalmatike vlastne je tá predná časť. Zase s tými krásnymi detailami, listočkou, ako keby ste sa pozerali na nočnú oblohu, na hviezdy. Kolekcia je doplnená aj pluviálom, tým veľkým polkruhovým ornátom, ktorý sa nosil vlastne von, alebo na procesie, alebo aj na obrady. A štít tohoto pluviálu je ukončený krásnym pozamentierským strapcom. V centre štítu je znak JHS, reliefne vyšitý, podložený tými mustrami vysekávačov. To bola jediná mužská práca. Vysekávať tie podložky pod zlatú a striebornú vyšivku. Tu už boli tie povrázky a zase sa nám tam ten motív tých srdiečok opakuje. V tomto štítovom najviac možno, a takisto v týchto detailoch nájdete tie flitríky a také kovové detailíky strieborné. Všetko v striebornom prevedení. Medzi rokmi 1922 až 1927 sa klientela radikálne zmenila zo šlachtickej na spolkovú a upokojilo sa hektické tempo práce. Paradoxne najväčšie textílie a zástavy boli zrealizované práve v tomto období. Táto textília je vlastne priestorová, obojstranná. Samozrejme, my tu v pamätnej izbe môžeme vidieť len jednu stranu, lebo nemáme taký veľký priestor. Čiže je to vlastne kompozícia, ktorá sa potom zavesila na žrč pre účely Marianskej kongregácie a tak aj bola komponovaná, že vlastne celá tá kompozícia je rozdelená na tie diagonálne časti révového charakteru úponkov a kvetín v tých rohoch a cípoch zástavy. A v strede je medailón. Medailón Panny Márie Imakuláty, ktorá vlastne stojí na obláčiku na hadovi, ktorá
značí, že zlo bude zlikvidované. Ale po technologickej výšivkovej stránke si musíme všimnúť, že je to majstrovská práca maľby ihlou. Keď začneme od tváričky, to je hodváb. Hodvábom vlastne vyšitá portrétna časť figury, teda portrét Panny Márie, ktorý je obkružený zlatými pozamentierskými nitkami, ktoré sú tam prikladané a prichytávané hodvábikom do tovaru vlastne glorioli. Ručičky si všimnite, ako sú vyšité maľba ihlou. A celá figura je vlastne oblečená v rúchu a to sa nazýva, keď si prizrieme to rúcho, to sa volá tieňovanie draperie. Kresba je s tonkovým stehom a to maľovanie ako keby ihlou je vlastne urobené rozštepným stehom. Rozštepný steh je starobilý stredoveký steh, ktorým sa robili práve tie paramenty, o ktorých som vám spomínala, že boli paramenty figurálne. Orlská zastava je z tých, kto tu v pamätnej izbe najväčšia. Je vyšitá na útkovom ripse. Zastava má potom v tých rohoch a cípoch znaky orlských ideálov, čo je práca, šlachtenie, vlastenectvo a pracovitosť. Ale dominanta celej orlskej zástavy je tento portrétny alebo polfigurálny medailón svätého Jána, ktorý píše sväté písmo, čiže Bibliu, je sklonený nad svätým písmom a drží svoj atribút orla. A keď sa prizrite na tento medailón, ktorý navrhla aj vyšila osobne Mária Hološiová, nikto iný, tak je zase podložený tou jemnučkou mriežkou zlatou, ako sme videli na Mariánskom monograme aj ešte na tých štítoch. A figura je vlastne v kresbe doplňaná zase tým tieňovaním draperie. Ale najväčšia taká virtuozita kresebná je podľa mňa v tých vláskoch svätého Jána. Mne to pripomína až Hokusajovo more, lebo to je vlastne obyčajný steh stonkový, tej kresebnosti. A potom, keď sa sústredíme na toho orla, tak vidíte, že je to vlastne veľmi dôkladná a pekná maľba, ale taká kresebná maľba, zoologická, s pierkami, krídielkach. Tu je atribút pero, s ktorým písal vlastne Ján, myslím, Patmose Bibliu. A kniha je otvorená a vidíte tam písmo, stránky knihy, ručička, druhá ručička, tieňovaní draperi a medailón je obklúčený vlastne takou vyšitou bortňou. Písmo, tak ako u iných, vlastne zase je tam nášivka vo väzbe zlatou niťou. A už nie také reliefné, ale také väzebné. Je to ako keby keprikový steh. Ornamentika zlatou nitkou v tých úponkoch.